Priatelia, už tento týždeň sa v Bratislave začína 22. ročník Fabiofestu a následne sa presúva do ďalších slovenských miest. Dnešný screener venujeme 10 filmom, ktoré by ste určite mali na tomto festivale vidieť. Poďme do kina. Film, ktorý si predstavíme ako prvý, sme v skríneri už spomínali. Ide o maďarsko-slovenský western, v ktorom hrá hlavnú úlohu herec z pobrežia Slonoviny. Táto pomerne bizarná kombinácia sa stretla v odľahlej časti Maďarska, kde sa hlavný hrdina konfrontuje s tzv. Moderným otrokárstvom. Ida spus minja. Ne pense même pas à t'enfuir. Tu ne peux t'échapper d'ici que s'il te pousse des ailes. Ruský režisér Alexej Germán strávil s adaptáciou románu Bratov Strugackých Je ťažké byť Bohom neuveriteľných 13 rokov a premiéry filmu sa nakoniec nedožil. Príbeh o cudzej planéte, kde vrcholí stredovek a miestne elity potlačajú snahu o renesanciu, o lepšie postavenie človeka v spoločnosti. Mimoriadny 170-minútový film s geniálnou čierno-bielou kamerou a absolútne unikátnym pohľadom na žáner science fiction. Ak máte radi filmy Andreja Tarkovského, nemáte čo riešiť. Chýba vám v slovenských kinách konečne normálny horor, ktorý nie je plný klišé a toho, čo sme už miliónkrát videli? Jeden tu pre vás mám. Volá sa It Follows a ide o pomerne utajovaný projekt režiséra Davida Roberta Mitchella. Hlavnou postavou je stredoškoláčka Jay, ktorá sa po nevinnom sexuálnom dobrodružstve dostáva do výrazných problémov. Stále má pocit, že ju niekto alebo niečo sleduje. You're not gonna believe me, and I need you to remember what I'm saying. This thing, it's gonna follow you. Somebody gave it to me, and I passed it to you. Wherever you are, it's somewhere, walking straight for you. All you can do is pass it along to someone else. What exactly is supposed to be following you? I don't know. Just pass it along. You believe me, right? Nothing's gonna happen. Nasleduje izraelsko-francúzsky film o učiteľke v materskej škole, ktorá zistí, že jej 5-ročný žiak má mimoriadny literárny talent. Začne si zapisovať jeho básničky a presviečať jeho rodičov o tom, aby ich publikovali. Chce tak chlapca ochrániť pred banálnosťou, priemernosťou a hrubosťou tohto sveta. Otázka je, či on sám o to stojí. אני אבא טוב, אני אוהב את הבן שלי, אבל אין לי רצון לקדם את הנטייה הזו. הגר מספיק יפה. די לי. היי, מה אתה המפגש עם יואב הוא אשר גדול, אבל גם שליחות. יואב, תדחוף את הבריח לצד הזה. בן כמה אחיה? 5. אפשר להוציא אצלכם בדחיפות בספורט חלופי? Poľská kinematografia vyprodukuje každý rok niekoľko zaujímavých filmov, medzi nimi aj titul s názvom Bohovia, ktorý sa objaví na tohto ročnom Fabiofeste. Pôjde o príbeh kardiochirurgov, ktorí pod vedením nekonvenčného doktora Religu uskutočnili v polovici 80. rokov prvú transplantáciu srdca v Poľsku.
Uwaga! Dostałem propozycję własnej kliniki. Jak pojedziesz, to się z tobą rozwiodę. Są jakieś drobne kłopoty. A z samymi łóżkami to możemy burdel zrobić, a nie klinikę kardiochirurgiczną. Pan jest tym wariatem ze skalpelem? Pani pierwszą matką w Polsce, której lekarz zadaje takie pytanie. Jego serce może żyć w kimś innym. Tracimy go, przejście! Skalpel, otwieramy go. Kim pan jest? A przechodziłem tędy. Nasleduje titul mladej iránsko-americkej režisérky a scenáristky, ktorá miluje Brusa Leeho a Davida Lyncha. Nakrútila film o skazenom meste plnom prostitúcie a drog, po ktorom sa po nociach túla mladé upírske dievča a nastoluje vlastný poriadok. To všetko, až pokým nestretne perského Jamesa Deana, ktorý ju vytrhne z každodennej osamelosti. Film, pohrávajúci sa s niekoľkými typmi žánrov, ako je western, komiks, horor, ale aj iránska nová vlna. Suddenly falls, should I scream out? Or keep very quiet and cling to my mouth as I'm crying? So frightened of dying, relax, yes, I'm trying, but fear's got a hold on me. Yes, this fear's got a hold on me. Yes, this fear. V bájnej krajine starých Keltov žije na osamelom majáku otec s dcérou a so synom. Život celej rodiny sa obráti hore nohami, keď sa ukáže, že dcéra je posledná z tulených víl. Iba ona môže piesňou mora zachrániť všetky rozprávkové bytosti, ktoré premenila na kameň zlá čarodejnica. Nádherne animovaný svet keltských mýtov a optimistického rozprávania o sile rodičovskej a súrodeneckej lásky prinesli mladému režisérovi porovnanie s najväčšími majstrami animovaného filmu. Nominácia na Oscara za najlepší animovaný film roka 2014. In this awful place. Ugh, Granny. She's going to try and make us move to the city again. At last! We found her! Na pustnúcom šlachtickom sídle žije zberateľka motýlov Cynthia so svojou milenkou Evelyn a vo svojom svojbytnom a tak trochu výstrednom svete sa odávajú sadomasochistickým hrám. Najnovší film talentovaného Petra Stricklanda, ktorý mal premiéru na festivale v Toronte, prichádza aj do slovenských filmových klubov. Motýle. Na 22. ročníku Fabiofestu uvidíte aj vizuálne pôsobivý thriller z povojnového Nemecka. Bývalá úspešná speváčka Nelly sa v júni 1945 vracia z koncentračného tábora, avšak so znetvorenou tvárou. Po plastickej operácii sa rozhodne vyhľadať svojho oddaného manžela Johnnyho, ten ju však nespoznáva. Ona sama sa tak postupne stáva dvojničkou samej seba. Bin keine Jüdin. Doch, das bist du, ob du willst oder nicht. Die wollten dich umbringen, weil du eine Jüdin bist. Ich suche Johnny. Er arbeitet hier. Where are the girls? Huh? Something is missing. Wir können Geld verdienen, viel Geld. Sie sehen jemanden sehr ähnlich. Wem? Meiner Frau. Vielleicht lebt sie ja noch. Sie ist tot. Wir wollen Nelly sehen und keine zerstörte Lagerinsassen. Daran arbeiten wir hier.
Na tohtoročnom Febiofeste uvidíte aj retrospektívnu prehliadku mladého a v tomto okamihu stále ešte len 25-ročného kebeckého režisera a scenáristu Xaviera Dolana, ktorý nás už niekoľkokrát presvedčil o svojich mimoriadnych kvalitách. Ja by som vás ale rád upozornil na jeho prvý film, ktorým zaujal na festival v Cannes a odnesol si z neho vtedy 4 neštatutárne ceny. Príbeh o tínedžerovi, ktorý vrcholne neznáša vlastnú matku a útočisko a slobodu nachádza v písaní a v náručí svojho milenca. Zabil som svoju matku. J'imagine que aux yeux des gens, haïr sa mère c'est un péché. Ils sont hypocrites quand même. Et aussi ils ont haï leur mère, c'est sûr. Ça a peut-être duré une seconde, ça a peut-être duré un an, peut-être que ça dure plus, peut-être que ça a été oublié, mais ils l'ont quand même fait. J'intègre un pensionnat dans une semaine. T'as besoin d'être encadré, Hubert. Puis d'ailleurs, t'as ma mère est plus capable de me supporter, c'est ça? Hubert, c'est pas ça. C'est quoi d'abord? J'ai su l'air mort, moi, de la crise! Je t'ai eu! V máji to bude presne 100 rokov, čo sa narodil jeden z najdôležitejších režisérov dejín svetovej kinematografie, Orson Welles. Na Febiofeste uvidíte 7 jeho dôležitých filmov a medzi nimi aj vynikajúcu adaptáciu románu Franca Kafku Proces so skvelým Anthony Perkinsom. Priatelia, pozerajte veľa starých filmov, pretože čím viac ich uvidíte, tým lepšie budete chápať tie nové. A majte sa fajn, vidíme sa na Febiofeste. What's wrong? You feel a little dizzy? Yes. Oh, don't worry. Almost everybody has an attack like that on their first visit. It's the air.